Tradičná storočná chalupa. Z tejto podlahy vytekali dva pramene, lebo sme dosť na vysokej spodnej vode a v rohoch boli všade zakopané kosti. Ale aj moderná architektúra majú svoje čaro. Každý konár, ktorý prechádza cez stenu alebo cez strechu, má dostatok voľného priestoru, aby mohol stále rásť a rozširovať sa. Na chalupe v nedeľu o 16:50 na Jojke.